Synu i Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Blahodatiu Presviatého Ducha, ukroplenie vody a osviašenie a volenie Otca i Syna i Svätého Ducha. Hristos Voskrese! Hristos Voskrese! Hristos Voskrese! Nebojte sa odpovistí poriadni, vo istinu Voskrese. My sme školy mali také, že nás učili toto odpovedať a všetci sme museli kričať, odpovedať, pokiaľ sme správne hromovom hlasom neodpovili. Tak, drahí bratia a sestry, ja skutočne strašne rád, že môžem zase tu v dnešný deň v tomto sviatom chráme Božím spoločne s vami takým krásnym pozdravom vás povystúvať i osviatiti i proslaviti Hospoda Boha i osviatiti toto páske. Jak je myšol, ten vstal ráno, pred 4 mľalo. Tak jem si dumal, no jak to bude, si došť padal. Myšol do Beliovec, tá už len tak sem tam kropilo, ale už Beliovcoch nič. Krásne sme osviatili i v Belejovcoch, i v Nižni Adľovi. Teraz akurát na konci tu čujem, že sem tam také aké bude padať. Nedajte sa ničím znechutiť v dnešný deň. V dnešný deň slávneho voskresenia našho Spasiteľa Isusa Krista. Dobre, bratia i sestry, pozerajte, jak to ten prázdnik voskresenia na všetko zbližuje. Zbližuje rodina. Pozerám, že bežní ani možno, že doma nesú, alebo tu nesú celí a prídu na to ten prázdnik voskresenia spoločný sa poradovať so svojom rodinom. Zbližuje na všetkých, jak tak sa zídeme spoločne. Tu jeden s druhým, bližných, drahí bratia i sestry, i radujem sa, že toho roku ste sa potrudili, minulého roku bol kuštička krest, tak tu, vo v chráme Božia. Dneska ste krásne aj zaspívali, že nelen na kantora všetko nechávate na jon sem ťahať, ale krásne ste sa potrudili i tak sme spoločne proslavili voskrešného Hospoda Boha našho Isusa Krista. Prošu vás, drahí bratia i sestry, že ste neprežili toto prázdničné dni, teraz už len tak dajak zbytoční. Príďte do chrámu Božoho, lebo tu chrámy Božím skutočne proslavľame voskrešného našho Spasiteľa. Pijete domu, hoď budete kuštička meškáte, ale príďte tu do chrámu Božoho. A prošu vás, snažte sa naplniť chrám Boží. Nie, že len povonka stojáte, ale keď on nás vojde do chrámu, daj Bože, že by bolo teľo, že ani nevojde. Sa dverí, že by boli otvorené a druhé kolo chrámu. Ale daj Bože, že by ste všetko takto sme spoločne mohli proslaviť našho Spasiteľa. Hristos Voskrese! Hristos Voskrese!